Priatelia, všimli ste si to? Všetko je z Číny. Moje tričko je z Číny. Moje hodinky sú z Číny. Náramok. Jedna papuča je z Číny. Ale aj druhá papuča je z Číny. Dokonca aj ty si z Číny. Môže byť hrdý na to, a ja osobne som veľmi vďačný za to, že robím pre firmu, ktorá vyrába slovenské výrobky. Naše akustické meetingové zóny od nás Sport Konceptu sú naozaj čistý slovenský výrobok. Plus pracujeme výhradne so slovenskými dodávateľmi. Takže naozaj, ak si vážite slovenskú tvorbu, podporte nás, príďte k nám, pozrite si našu výrobu. Budeme sa tešiť na vás. Priatelia, idem do stroja.